Užili sme si to naplno. Vítajte v Almanza Bay. A ideme sa pozrieť, ako to vyzerá pláž. Poďte s nami. Tu je plážový bar, kde máte tiež miešané drinky, alebo kávu, pivo, kolu, vodu, čokoľvek v rámci all-inclusive bezplatne. Jedna z najúžasnejších vecí na tomto pobyte bolo skutočne to more. Veľmi, veľmi pekné, veľmi príjemné, teplé, vlny neboli veľké. A kto by sa nudil, tak sú to aj takéto plážové ihriska. Keď vám nestačila zmrzlina, ktorú máte v ponuke all inclusive, tak pri pláži na mole nájdete aj takúto zmrzlináreň, kde si môžete dať zmrzlinu alebo smoothie. A to sú takéto fitness animačné programy. Na to, že sme v Egypte, v tomto rezorte sa odpad jedí. To nebýva zvykom v egyptských uliciach, tu si na tom dávajú záležať. To je bazén, teda jeho polovica, ďalšie je za plážovým barom.
Našim najobľúbenejším miestom bol tento bazénový bar, kde sme si okrem pekných výhľadov na vodu užili aj miešané drinky, alko, nealko, ale aj rôzne snacky chutné. Mňam, mňam. A toto už je naša izba. Priložíme takto chipkartu, otvoríme. Poďme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Tu je veľká posteľ, lampa, zrkadlo, nočný stolík, lampa. Tu je takýto balkónik, kde si máte napríklad vidíte našu nafúkovačku, môžete si dať topánky a z tohto balkónika je takýto pekný výhľad. Tu stadiaľ to vidíte priamo na more. Tu je bazénový bar a bazéniky. A tam vzadu je hlavná budova hotela. A tu je Denicka a povedz nám niečo o tejto izbe. Takže nachádzame sa v izbe v hoteli Jazz Crystal v Almaza Bay. No a toto je naša štandardná izba, rezervovaná vlastne cez cestovnú kanceláriu. Je veľmi pekná a je naozaj aj veľká kúpeľňa a krásny výhľad von na bazén. Tak poďme sa ešte pozrieť do kúpeľne. No a tu vidíme, že máme baňu, sprchový kút, veľké umývadlo. Samozrejme sú tu aj šampóny, kondicionéry, sprchové gely, pena na holenie, mydlo, zubná kefka, všetko s logami Jazz Almaza, alebo Jazz iba. Je to fén, zrkadlo a tu je toaleta, bidet, baňa a uteráky. Tu máme takúto veľkú skriňu, ktorá má obrovské zrkadlo. Tá skriňa je takto posuvná. Tu je minibar, je kola, Red Bull, džusiky, všetko možné. Si môžete spraviť kávičku alebo čaj. A tu je cenník na minibar. Sú to sumy podobné ako na slovenských hoteloch. K tomu vám dávajú vždy denne vodu, ktorou sa umývame zuby. A samozrejme papučky hotele nesmú chýbať. Tu je ďalšia televízia, no a veľmi dôležitá vec je, že
že našli sme iba jednu takúto zásuvku európskeho typu, našťastie máme predĺžovačku, ale do ostatných zásuviek naše zásočky nezachádzajú. Nefungujú. Ale ako oni fungujú, len nepasujú. Takže keď kto príde, tak nech počíta s S2 alebo predĺžovačkou. A čo sa mne veľmi páči, je táto taška, ktorá má logo Jazz Hotel Resorts. Tu dostáva každý ubytovaný, sú tam plážové uteráky, s ktorými môžete chodiť na bazén alebo na pláž. A ako sa vymieňajú, Deniska, keď sú špinavé? Vymieňajú sa tak, že sa zavesia na kľúčku dverí zvonku a vlastne pred večerou vždy sme ich zavesili a po večeri sme prišli a mali sme nové uteráky. A za to sme si museli zaplatiť? Nie, to je bezplatné. Tu je večerný bar, ktorý je prepojený s terasou a lobby hotela. Tu je čas s pečivom. Medy, sušené ovocie. Všetko je to veľmi pekne nachystané a ten výber je obrovský. A tu sú teplé jedlá na raňajky. Napríklad francúzske toasty. Kaša ovsená. Kuskus. Vajíčka, fazulka. Egyptské párky aj grillovaná zelenina. Obyčajné naše párky, kuracie a bravčové. Ďalšia zeleninka a beef. Alebo maličké miniburgery či kuracie nugetky. Kávička nesmie chýbať, ale čo mňa zaujalo, sypaný čaj. Čaje majú nielen sypané, ale aj sáčkové.
zvyčajú aj čerstvý zázvoj, Citeon alebo Meta. To nie je džusový bar, tak majú takéto flaškové džusy, mango, kiwi, jahoda, pomaranč a k tomu samozrejme minerálka. To vyzerá nákupná zóna medzi hotelmi. Každý hotel má vlastnú nákupnú zónu, ale môžeš tam chodiť nakupovať kdokoľvek, kto býva v ďalšom hoteli. Jedine, čo sa nesmie využívať, sú reštaurácie a bary. Ostatné návštevníci všetkých hotelov v rezorte môžu využívať spoločne. Ale treba povedať, že aj tie obchody, ten obsah je ten istý. Je to dobré, že keď nemáte kde kúpiť suveníry, tak si ich kúpite tu. Ceny sú veľmi podobné ako v Káhire. A tu už ide Deniska. Ako sa ti páči tieto obchodíky? Krásne, super, rôzne suveníry, takže možností je na výber veľa. My sme už čo to nakúpili, takže sme spokojní. To je kozmetika. A sú tu aj veci podobné, ako nájdete v Turecku, len drahšie za 15 €. Fejkový Dior, Gucci, Dolce Gabbana, alebo Nike, Adidas a podobne. To neovláda egyptskú arabčinu, nemusí zúfať. Hotelové obchody majú napísané tovar aj pre ľudí, ktorí tu chodia. To znamená po slovensky, po taliansky a po česky. Vo večernom záde, kde si môžete absolútne dať miešané nápoje, pivo, alebo iný alkohol, alebo aj nealkoholické limonády. A takéto uchvatné toalety majú tu na hoteli. Toalety bežne nefotíme alebo netočíme, ale tieto sú úžasné. Keď si pozriete ten kameň za nami, tak to presne pripomína takú architektúru egyptskú. Zároveň je to veľmi všetko pekné, voňavé, čisté. No, skutočne wow. Privstali, aby sme mohli natočiť tento krásny východ slnka a užili si aj rannú pláž predtým, než sa zaplní ľuďmi. Čo asi mňa najviac prekvapilo, je, aký je ten piesok hebký a je vlastne po celej pláži až k moru. Je to úplne ako keby sme boli na pieskovisku. Keď by sme to porovnali s Chorvátskom, tak to je neporovnateľné. Takisto možno s Dubajom. To sme prekvapení. No a takto vypadá začiatok dňa. V rezorte vidíme, že sa tu upratuje a zatiaľ je tu prázdno, ale veľmi pekne čisto.
A my ideme kam? Ideme si zacvičiť, je 8 hodín ráno a ideme trošku do fitka. A toto vzadu, čo vidíte, je fitko. Denka, ako sa ti tu páči? Krásne, fakt super, postačujúce, takže na tú rannú rozcvičku, pilates, úplne super. Po skvelom fitku a sprške ideme sa pozrieť, ako tu vyzerá námestie. Tak poďme sa pozrieť na nákupnú časť. Je aj deň, takže je tu vlastne veľmi málo ľudí. Ale ako už môžeme vidieť, tak niektoré majú loga zakryté. Obchody sú prázdne. Tieto obchody sú značkové egyptské pre tzv. Káhirskú zlatú mládež, ktorá sem chodí dovolenkovať. Tu vidíme, že už nič není. Tiež prázdny obchod. Toto námestie je vlastne spravené tak, aby dovolenkári alebo bohatí Egypťania, čo sem chodia na dovolenky, si mohli nakúpiť, večer sa ísť poprechádzať, tým, že samotné mesto Marsa Matruh je veľmi špinavé a nie je úplne turisticky priateľské. Tak tu v rámci rezortu vybudovali vlastné námestie. A ako vidíme, aj tu už sú prázdne obchody. Tu vidíme ešte jeden z obchodov, ktorý funguje, Ego. Značkové oblečenie egyptské. Treba povedať, že tie ceny sú tu veľmi vysoké. Takže keď je niekto zvyknutý na Egypt lacný, tak tu nám viete zaplatiť za tričko aj 50-100 eur. A delegátka hovorila aj 500. To si neviem predstaviť osobne. Tu je lekáreň, ktorá je spojená aj s drogériou, takže môžete si tu kúpiť tabletky aj plávacie koleso. A vedľa je kozmetický salón a aj predajňa nábytkových doplnkov.
Pred nami je Zahejan Market, ďalšie potraviny, ktoré sú určené pre miestnych aj turistov. Sú tu lepšie ceny ako tam vo Village, aj nájdete tu miestne výrobky, čaje, ďatle, kávy, mnoho vecí, čo si môžete potom kúpiť alebo spríjemniť s nimi pobyt. Plechovka ľadovej kávy za 70 centov približne. Fantastické džemy za necelé euro. Alebo egyptské medy za 1,50 až 2 eurá v prepočte. Hodnotiť tento rezort, v ktorom sa momentálne nachádzame, Jazz Crystal, je to v Almaza Bay, v Marsa Matru. Naozaj musím povedať, že toto je naša prvá rezortová dovolenka. Nie sme zvyknutí chodiť do rezortov, ale naozaj sme si to veľmi užili. Je to tu naozaj skvelé, more je úžasné s pieskom, takže vôbec sa nemusíte bať vstúpiť do vody. Nepotrebujete ani topánky alebo šlapky, nič, proste len vstúpite do mora a užívate si teplú vodu, 29 stupňovú a naozaj super, skvelé služby, čistota všade. Jedlo je chutné, naozaj každý si vybere, čo mu chutí, raňajky, obedy, večere plus pool bar, tam si môžete dať miešané drinky, tam si môžete dať burgere, pizzu, čokoľvek vám chutí, všetkoho je dostatok k dispozícii stále, kedykoľvek, takže naozaj bola to pre nás výborná oddychová dovolenka, užili sme si to naplno. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite dať like, viac fotiek nájdete aj na našom Instagrame. Takisto, ak ste tu už boli, napíšte nám to do komentára.